Vítame u prvého videa z Team Fortress aj so Samom. Čo ja mám za mega? No také, on tu má už nejakú vecičku. Ja tu mám také, že ja tu mám hore majú tu ponika, potom dúhu a ja ju potom zapálim, to je veľmi efektívne. No, dobré, dneska hráme Team Fortress, jak vidíte. Ja púkam z toho, z bubujfuku, bubujný. No dobre, ale už poďme. No čiže, kto by nevedel, čo je Team Fortress, no tak nájdete si to na YouTube. No, dávno, veď oni si to teraz našli, keď nás pozerajú 10 ľudia. No, ale dneska hráme Team Fortress, ako môžete vidieť. A ja som tu scout najlepší na serveri, ale teraz ma niekto zabil. No, ja som najlepší na serveri a vždy aj budem. Ježiš. No. Dal som, ja ho zapálim, ja ho zabijem, už je zapálený, zabil som ho aj. Hej, už je zapálený aj zabil som ho. Ja tam vidím nejaký A kto by nevedel, ja som scout a som aj pyro. Pyro s trúbkou. Áno. Ale, prečo padám? What? OK. Ja mu tam posielam dúhu. Super, zabili ma. Aj mňa, vleze v tú istú sekundu. Dáno, ja hneď na tebou, ty hneď podo mňou. No. A kto by chcel s nami hrať Team Fortress, no tak vám napíšeme, ako sa tento server volá. Ale to mi je na nič. My sme sa úplne náhodne stretli, čo... My sme sa v Team Fortress hľadali, ale potom, že my si budeme hrať sami a našli sme sa. Áno, čiže bingo a potom sme si pridali tie servery do ale obidva. prvýkrát mne sa tak nepridal buggy. A tak potom, no už mi to išlo tak. Ja ho neviem dohnať. A teraz snajperi tak. OK. Tak. Ja to vidím. To si ty? Ukáž divákom, ako strieľaš oheň. I'm killing. No čiže on má... To je moja pečitkuha. No, OK. To je náš. Áno, ale toto je najlepšia vec, ktorú tu vidíš, majú tu pody nad mojou hlavou, zomrel. Musíme zničiť portál na tej veži. Je tam hore portál a ten musíme zničiť, chápeš tomu? No ten! Ja som ho zapálil. Hej? A stroj. Kámo, jeden tu mal budík, to bol aký cool swagman. Dobre? Ja im nič. Pozakriš, oni na nás idú z hora. To si ty? Ja. Ja mu ukážem, čo je. Kto to je kráľ? Na mňa tak kúkal. Dáno, to im nemusím ukazovať. Ja už viem, že my dva sme kráľ. Hej, ja som kráľ, ty Ja si viem, kráľ. s kým tam pôjdem. Nepochopil som. Že ja už viem, s kým tam pôjdem, s Heavym. Heavy metal. Ježiš, vieš, s Heavym, Ja minika. ťa vidím, ale ja ťa predbehnem. Dáno, pozeraj na mňa. My little pony. Zabu. Teba zabili. Ja si dám snajpera. Nie, daj si Heavyho a ja si dám medika. Dobre, heavy. Tu. Ja si práve no dobre, tu za tebou, striedam do teba. Ty ma nevidíš.
To ja som aký pomalý, si zoberiem shotgunu, vtedy som mohol ale Dano, tu nám viem Ty máš jaký zlatý minigun? Ja viem, ty si nevedel? Nie, mám Ty taký... najlepší minigun. Wow, pozor! Nedali. Jeden tu magiku. Aha, to je normálne. Ty bestia. Aha, no tak mňa tam zabíja celý čas jeden stroj, nie... Au. Ja iného heltujem. Neheltuješ mňa. Ja vidím, koho heltuješ. Prečo neheltuješ mňa? No lebo ty nie si. Dobre, ja už tam idem. Som pred garážou s brokovnicou. Ale tu už nie je ten bug, že som mal tú brokovnicu na výstrelu 50 náboj. Hej. Že som prebíjal asi 2 hodiny a vystrela sa toľko náboj. To bol dobrý server. No. Ale No vidíš, chodí máš toľko heltov. tak to... On tam skáčujem, tam nás striedam, ne? Čo Poď dozadu a... Hop, hop, Ja som ťa prestal heltovať, dobre? No poď, daj na hel. Daj mi helčík, taký ten, no, taký poriadny. Ježiš, Čo je? Poď dole. Ježiš, ty si strašný. prečo ja som do nich strieľal? Maja, ty si mal ísť dole. Ty ale akí silní sú. A teba to nezabilo? Zabilo. Tak ale ja som rýchlo išiel dole. Ja ťa tu vidím, ty medical. Pozri sa na môjho soldiera. Čo? Pozri sa na môjho soldiera, počkaj. Strieľam, ja do teba strieľam, blablabla. Ja strieľam do tvojej mŕtvoly, ktorá sa posúva. Až do hlavičky sa posunula. No pozri sa. No. Čo máš na ňom také až pekné? No okuliare a hedka. Mám ju. Mŕtvolu dal pod toto. Pod... Áno, vidím ju. Aj Pod keď ju hlavičku, nevidím. že nech odbočíva v pokoji. Odbočíva. Počkaj. Odbočíva. Jej, pozri sa na môj, poď vonku. No som. Pozri sa na môj super. Tam sa pozri, on z toho idú bublinky. Uí. Čo? Pozri sa, bublinky, pozri sa. Mňa zostrelili, to čo bolo? Neviem. To bol aký sniper, no dobre, ja som si dal troška iného, ne? Tak dáme natáčame na video, nech budem koriť. I am swag pony, ne. To čo si mal? Daj ešte raz Gčko a pozri sa na hlavu. Ty tam máš sekeru. Nie, ja mám nad hlavou poníka. Áno, ale potom sekeru. Potom sa pozri na to video. Dobre, ja sa pozriem na video. My little pony, zabij! Dobre, no ale pozri, nevidíš tie bublinky? A zomre. Pozri, nevidíš tie bublinky? Pozeraj. Počkať, ja toho zabijem, ja ho chcem zaplať. No dobre, kde bublinky? Vidíš? Už ich vidím. To akože keď vystavíš, tak to máš aký cool. Nie cool, ale cool, dobre? Ja ich idem zabiť všetky so shotgunu, ktorá nevie strieľať. Ježiš, veď ja toto zničím a už ma tu nič nebude zabíjať, okrem hráčov. To ma jak dávajú? Kde ma dávajú? Čo ma dávajú? Čo mi dávaš? Ja mám napada. Ja mám nápad. Jano, veď tam poďme s tým, čo má ten veľký raketomet. On ma odhalil. Ako? Veď ty máš na hrudi ten čudný prístroj. A ja som bol spy. No veď, ty máš na hrudi to. Ale nie, nemám, pozri. Už nemáš, ja viem. To s tým. Nie, ja mám nápad. Ja si tu dám. Koho tam majú? Viem, že tam majú dvojku. Aké dvojku,
Nechápeš, OK. Potom pôjdem tam s neviditeľnosťou a potom sa odkryjem a proste budem ten soldier. Ja si dám, že by nech ma to vybere sám. Dal som jedného! Jedného som dal. A on teba. Dano? No. No, Ešte to video bude aké dlhé? neviem, dlhšie, no. Sakra, ja som si to zabudol dať. Nikve? Počkaj, čo má ten neviditeľný s revolverom? Ja som stlačil Gčko a mne cez ten čas zabil. Keď tu vidím, ako za ním beháš a nevieš, čo za sebou. Jej! Oni ma dali. Áno, ja viem prečo. No. Si taký cool. Ja viem prečo máš na hlave tú masku. Pretože tu dám... pretože my ťa vidíme ako tým. Ja viem, a oni ťa... oni ma vidia ako ich tým. Presne. No, ty si o tom nevedel? Takto! Ježiška, stále silný! Oni už majú na ňom rakety, všetko. Ja tak tatujem GG, man is back. To jak ma odhalil! Dano, ja mám knife king. Ja si dám snajpera. Vlastne lukomera. Hej, lebo on má na ňoho. Zadaček. Čiže tu si dám dvojku. Dano? Nie, na čo si dám? Keď si Ja ťa dám? vidím. Neutekaj mi. Neutekaj. Aj ty sa mi nemôžeš ísť. Ja ťa vidím. Tu si. Bom! Ježiš, to bolo aké tesné. To si nebol ty, Asp. To bolo čo za kill? No, on do mňa strelil, či som to ja, alebo nie, ja zabil ma. Dano, prečo by to zisťoval, veď každý vie, že ty si tým. Fakt? O tom som nevedel. Veď máš na hrudi ten čudný prístroj. Nemám. No tak ja mám buď zabugované Team Fortress, alebo ty ho tam máš. Kill ako ušitý trpa. Yes, ďalší kill. Ja som našiel najhustejšiu vec v tejto hre. Môžeme zobrať? Yes! Mám najlepšiu snajperku. Yes! Yes, mám achievement. Yes. Ja už som mal veľa Identity. achievementov. Dano, Čo? ja už som mal veľa achievementov. No, ale ja už mám 25 achievementov. Ja už mám veľa. Možno viac ako 25. Ja mám minimálne 28. No, nie minimálne, ale maximálne mám možno 28. Mám najlepšiu snajperku, ktorá existuje v tejto hre. Prečo, Ivolina? Prečo? Vidíš, taký nápad ešte nikto nemal. Čo? Aký mám ja? Aký? Nepoviem. Že potom budem mať aj ja. Ale ja ti ho nepoviem. To bude čudné. No, ja tu. Neviem sa rozprávať. Ako ma? Keby tam neboli blbé sentrigany. Ja viem, že sentrigany sú blbé. Ježiš, no tak som ich tak dá normálne, že headshot, man. Vidíš, headshoty. To čo mi napadlo, vidia ich tam celú čas headshotujem, ešte som nedal ani jeden headshot. Je ich tam,
To bolo veľmi, ale... Kámo, keby ma teraz takto začal strieľať zozadu. Čo to je teraz? Veď v tej budove ich je viac ako 2 miliardy. Čo? Ja som mu dal headshot a jeho to nedalo. Ja viem, veď ja som mu raz jednému dal headshot zo snajperku. Vieš čo, aký je tu jeden hacker? On si tu také lano do nebies dal a on tu slúži ako lano. Kamo. Tak. Čo? Nechápem, Matej. Ty si to nepochopil. Ja dám poslušovať zmysel, že do mňa raz strel, ja som mal plný život. Do mňa strel s tým SMG, raz do mňa, normálne ping, ja som videl, ako raz vystrelil a mňa to zabilo. SMG. Ja ťa tu vidím, tvoju mŕtvu. Prečo do mojej mŕtvy strieľaš? Takže je to zábava. To aký je rýchly? To ja mám tiež ten jamming, lenže nie na tomto. Bum. A tento je ináč najlepší z celej hry. Aký? Taký s pancierom celý. My jediní dvaja nemáme fotku. Má tu či nejaký... Nie, iba ešte dvaja nemajú. Áno. Ale zlého. Ale jeden tu má tu či nejaký z Magagestaru, toho malého. Ježiš! Prečo? Veď on ťa dajú len to hotovo, ne? Jeden tu má, vieš aké? On má na snajperovi AKčko jeden. Ale prečo tu idú tí démomeni? Veď my ich zabijeme. Neoplatí sa im sem ísť. Už tretí šip som dolu skoro vysol. Oni sú akí hackeri. Ja vidím, ako jeden tam lieta, proste si po celej mape strieľa každého. Vidno mu len snajperku. My tu... oni dali najlepšieho z celej. To nie je najlepšie. Jeden tu má 7 života a strieľa. Pomoc, ide tu. Jeden? Vieš čo? Keď mne strelíš s raketometom pod nohy, tak vieš čo sa stane? Ja budem mať ohnivé topánky, mne to ja vidím, môžem ich trafiť. Asi aj tohto skoro, ale on má ten super meč, čo to dá na 2 hity. Na jeden, keď mieríš na hlavu. GG man is back, zabijeme ho. Ty ich tam snajpriš? No nie. Môj šíp skončiť tvoja hlava. Prečo si zdal preč snajper? Čo? Videl si to? Ale my sme mali asi pozri, GG man is back, bol samozrejme. Samozrejme se pomstil Dechik. Kto je Dechik? To, čo sme zabili. Aha, a mne to písal on, že samo Zizak, nie ty. Mne to písalo práve, že nie ty, ale ja. No tak to je blbosť. Mám tak za... Hopa! Ohník je zlý. Čo? On mne vykúkoval, no mne išiel preč a zabil. Dáte si akú kúlu, snajperku? No. On má takú kúlu, že proste ona vystrelila 6 alebo 7, 10 nabojov proste, naraz proste. Ja som strelila a on na mňa strelil presne v tej istej sekunde. Mne sa stalo, že ja som jedného z kúly zabila a on mňa v tej istej sekunde. Keď ste mali drill. Človek minul na Team Fortress 2 akože na vybavenie 28
týchto 200 eur. Oh, Digimon is back. Iskander. Som dal Iskander. To čo je Iskander? Čo to je, Dano? No, meno. Dobro, please, daj ho, ja zomriem. Už je. Čo mám? Au. No tak není. Čo nekomentujeme video? Čo? Prečo nehovoríme k divákom 10 Ale maximálne? veď, čo by sme mali hovoriť? No, čo im? Čo? Že by ich to zaujalo, chápeš? No tak o čom chceš? YouTuberská vyhráčaš. Aj keď máme len teraz tretie video, toto bude štvrté. Nie, 5. toto bude. Bo ja som natočil ešte jednu sám. Aha. Z toho vieš, z tej mojej mapy. Sa mi to baglo, no. Ja ťa vidím, Digiman, prečo máš môj nik? Au! Čo to? To bolo čo za headshot? To čo robíš? Stradil ruku v stene. Jaj. Zrám na tvoju mŕtvolu. Už ja na tvoju. A na tvoju. Ty mi neokúpil mŕtvolu. Dáno, keby sa to nadalo urobiť party ako v Mineplexe. Ale Dáno, natočíme zajtra také video z Mineplexu. Hej, určite. To si hovoril pred 2 dňami, že hej, určite natočíme a niečo. Protože, A nenatočili sme. ne. Máme asi 0 videí z Mineplexu. No to je. Videl si, ako ďaleko ma to odkoplo? Nie. No tak to si mal vidieť, cez celú mapu. Som proste lietal. A lietal. Víš, aký Mám je, len 6 nábojov. Dano, víš, aký je dobrý mod No, na GTA 5? no. Tento, čo máš na chrbte, to, čo lietáš. Jetpack? Áno, Jackpack mod. Alebo tak tak. Ale veď Jetpack ide už aj v klasickom. Čo Jackpack? Aspoň si myslím. Akože není. Nemôže Je. byť. Veď to je také rýchle, že ty napríklad dáš si Jack... Hej, viem, ja som to videl. Nasadneš na motorku Bum. a zapneš Jackpack a ideš veľmi rýchlo. A môžeš tak prejsť celú mapu. Není mapa, to je svet. San Francisco. Nie. Amerika. Ja viem, čo to je. Ani ja som to tiež vedel celý čas. Oni San Ricardo, nie. V kocúre v Čižmách. Kde si? Ježiš, čo? Sakra, ja nemám naboje. Nehovorte do toho mikrofónu, sakra. Bytači. Yes, ja mám novú vec. Akú? Keby sa tu dali dávať veci, aby som dal... Oh my goodness. No? Čo? Mám to na... no proste ukážem ti to. Čo to je presne? Mám to na Scoutovi. A čo to robí? Uvidíš. Ale ja to mám len jedenkrát. Ako jedenkrát? Je len jeden náboj. Čo to je? Yes, my sme ovládli tú budovu. No, poď na spawn. Nie pod nás, ty vchod na strechu. Alebo ja pôjdem na spawn, dobre. Za pár sekúnd tam budem. O 5 hodín neskôr sa môj sakra chod na ten spawn. Ešte počkaj, veď to ešte... Som tu ty. Za tebou. Pozri sa na tú stenu. A to už mám navždy. Pozri sa na tú stenu.
No tu mám aj ja. No ukáž. Dobre. Cal? To je taký nožík? Čínsky. Áno, no veď ja mám ten istý. No ukáž. Počkaj, ležím tu. Som čekal. No ešte sam to loading. Pekne je snajpeš. Pozri, kde si? Kde? No tu. No hoď ho. Tu mám na stenu, dobre? Nevidím ho. Ani ja som tvoj nevidel. Hoď ho tiež na stenu. Dobre. Nie, ja ho hodím na zem. Nevidím ho. Ale ja. Ale pozri sa na moju ruku, vidíš, že ho držím. Ale ty co ukradol? Neukradol, to sa nedá. Pozri, ja ho môžem mať ešte raz, Dano. Pozri, ja si ho tam kde hodím. No? Počkám. 1, 2, 3, 4, 5. Už ho zasa mám, pozri. Zakryšujem ho, fakt, mamo. Čo? Ja už som ho mal dávnejšie. Friendly. Yes! Skoro som ho trafil. Ty si ho hodil do mňa! Ty ho máš tak, kde? Na nepustom mieste. San Ricardo, San Ricardo. Áno, my budeme mať asi na video na tom poste, čo... Teraz natáčame. Nie, na tom, čo si ty nenatočil, čo sme tam boli dva na tej mape. Aha. No, dvojhodinové Minecrafte. Ale to je. No veď, na tom je koľko lajkov? Neviem, ešte som nepozeral. Asi veľa, pretože naše úplne hrozné video malo mega veľa lajkov. Yes? Že? A zakraj tu! Ten spawn mi podvádza. Nie, to nebolo podvádzanie. To tak, že si v tam dnu. To je spawn kill. Ja som tam bol dnu. Ty podvádzať. Zakraj. Pomôž! Ja ťa zabaním, keď chceš. No ako? Ako sa to robí? Ja zabanem. Ako sa to robí? Ako sa banuje? Ja zabaním všetky z červeného týmu. No ako? Ako? No to ty povedz. No to ako ty, no? No ty? No ty to povedz, no? Vieš. No ako ty to povedz, no? Ani ty to nevieš, že? No nie, musíš ísť na tú stránku asi. A napíšeš banbatka.cz. Netrafil som na meter. No dobre, poď sem hore. Čisté. Ja sakra, ja neviem. Ja zakrát. Ja obsadím túto základnu. To ja. Čakáme. Ja už mám skoro obsadenú. Ja ju mám už skoro obsadenú. Ja už mám... Boom, control point. Ja už mám obsadenú. Veď aj ja. Kde žíš? Dobre, fuh. Ja padám stále, ja neviem ísť hore. Čo? Dano môj. Mašeta. Zaveďka. Ja som ti predstavil táde. No. Tam je jeden cheat, aha, to je náš. Tam je jeden cheat, aha, to je náš. To čo, skáčeš dole a ja... Ja som ho skoro dal. Ďau, mňa dal jeden s raketometom. On je hore? Áno. Čo chce? To si děláš. Ne, to. Jak jsem kočí. Čo? Ja som taký sekáčik. Tak vlastne mi to ubralo. Ten sekáčik, ten nôž sa volá sekáčik. Fakt? A na Jej. ty máš ten hype a dole je sekáčik, pretože ty ho nemôžeš použiť raz, dva za sebou, chápeš? Ti tam píše, ako ho môžeš použiť a načítava sa ti tam. Hej, viem, veď ja som to vedel. Ja viem, aj tam už som to vedel dávno. On sa volá sekáčik. To je moje nové meno. Sakra. A keby ste nás hľadali na Minecrafte, voláme sa, Dano sa volá GG Man a ja sa volám Samo Žižak. No, Ale GGMN, nie MN. pretože ho neviem písať. Ja to viem písať, len vtedy som nechcela. Dano, veď angličtina je troška ťažká.
Aj tak vieš, druhý alebo tretí najlepšie z angliny. Tretí. Aha, tretí. Ja Ide. si myslela, že som až taký dobrý. No veď. Chápeš tomu? Chápeš, alebo ja nie. Ale ja som dal jedného so sekáčikom. To mu spôsobí len krvácanie. Nie, to ho zabije. No keď sa trafíš do... Hej, vyho som normálne. Ty si. Čo sa to sa páčilo? No. Ja viem, to je šmata. Ja to urobím tak pred svojimi, že oni sú majú tu pony a ja som ten oheň. Mám... Majú tu pony vyhra! Vybelal majú tu pony vyhra. Ja viem. Ja im to poviem, máme tu pony vyhra! Oheň nevyhra! Majú tu pony? Áno! Ježiš. Aj teraz mi to došlo, že som sa pomýlil. Zle, oheň vyhra, my sme oheň a vy ste ten... Ty tam hovoríš úplne blbosti. Ja viem. Kámo, hepnite ma. Ja vás zabil. Môj oheň vás zabiť. Mohli by sme ju ukončiť túto epizódku. A robíme z tohto sériu? No áno, budú viacej sérií, čiže poď sem. Ja som na spawne. Víš čo je séria? No, Séria je, keď budeš robiť veľa dielov z jedného, nie? No poď. Chceme túto sériu, tak jedno video je predaná séria. čiže zatiaľ čau.